Čo mi dáte? A ja vám ho vydám. Oni mu určili 30 strieborných a od tej chvíle hľadal príležitosť vydať ho. V prvý deň sviatkov nekvasených chlebov prišli k Ježišovi učeníci a pýtali sa ho, kde ti máme pripraviť veľkonočnú večeru. On povedal, choďte do mesta k istému človekovi a povedzte mu, učiteľ odkazuje, môj čas je blízko, u teba budem jesť so svojimi učeníkmi veľkonočného baránka. Učeníci urobili, ako im Ježiš rozkázal a pripravili veľkonočného baránka. Keď sa zvečerilo, zasadol s 12 za stôl. A keď jedli, povedal, veru, veru, hovorím vám, jeden z vás ma zradí. Veľmi osmutnili a začali sa jeden po druhom vypytovať, som to ja, Pane? On odpovedal, kto so mnou namáča ruku v mise, ten ma zradí. Syn človeka síce ide, ako je o ňom napísané, ale beda človekovi, ktorý zrádza syna človeka. Pre toho človeka by bolo lepšie, keby sa nebol narodil. A jeho zradca Judáš sa opýtal, som to azda ja, rabi? Odpovedal mu, sám si to povedal. Počuli sme slovo Pánovo. Milé sestry a bratia, nemôžem začať prírodným vtipom, prepáčte. Nedá sa to, lebo to by sme úplne rozbili celú atmosféru Svätého týždňa, ktorý sa nás snaží aj skrze liturgiu slova vtiahnuť celkom blízko Ježišovi. Ako keby aj to Božie slovo nám umožňuje sadnúť si vedľa rabína a počúvať. A verím, že aj tá otázka, ktorú položili apoštoli Ježišovi, som to snad ja, nami zatriasla. Že aj my sa pýtame, som snad ja tým, ktorý vo svojom živote zrádza Ježiša. A je zaujímavé, že práve tí apoštoli sa pýtajú, som to ja? Ako keby tou otázkou odkrývajú, že v ich srdciach je neistota. Nevidíme tam jednoducho nikdy, alebo keď ho chytíme toho, čo to urobí, tak ho niekde vyhodíme z okna, lebo som to ja. Taká nepevnosť tých srdc. A úplne ako groteska vyzerá otázka Judáša a Pane, azda ja. Milé sestry a bratia, Ježišov učeník sa skôr či neskôr stretne so zradou. Nielen so zradou tých druhých, ale so svojou vlastnou zradou. Každý Kristov učeník, ktorý berie svoje nasledovníctvo Ježiša vážne, sa vo svojom živote stretne s okamihmi, kedy tí, ktorých nazýva priateľmi, alebo tí, ktorí má veľmi blízko pri sebe, zistí, že sú to ľudia, ktorí mu podkopli jeho vlastné nohy. A čo viac, v našom živote prichádzajú aj chvíle, kedy pri všetkom našom chcení sme my tými, ktorí podkopávajú nohy tým druhým. Prečo? Pretože skutky, ktoré výjdu najavo, sú len odzrkadlením toho, čo žijeme vo svojom vnútri. Pri Ježišovi v hodinu poslednej večere nemohol byť nikto, kto bol naplnený
Všimnite si, že vo chvíľach, kedy vám je najťažšie, sa odkrýva to, čo je v tých druhých. Vo chvíľach, kedy je potrebné, aby tu boli tí, ktorých milujeme, odkrývame tých, ktorí nás nemilujú toľko, ako sme si mysleli. Milé sestry a bratia, dnes nás Pán Ježiš pozýva k tomu, aby sme odpustili tým, ktorí si odniesli z nášho srdca tajomstvo priateľstva, tajomstvo lásky. Sme pozvaní k tomu, aby sme odpustili tým, ktorí nás opustili vo chvíľach, kedy sme ich potrebovali najviac. Ale zároveň z nás chce zobrať dnes bremeno, ktoré na nás kladie vedomie toho, že my sami sme nestali pri tých, ktorým sme slúbili svoju vernosť, svoju lásku a svoju prítomnosť. A nechali sme ich vo chvíľach kríz, vo chvíľach ťažkostí, len tak samých opustili. Sme pozvaní k tomu, aby sme dnes utiali rôzne prepojenia s ľuďmi, ktorí nám kedysi ublížili, aby sme ich nechali pustiť. Milá sestra, milý brat, nie je tvojou vinou to, že sa niekto rozhodol ťa zradiť. Nie si na vine v tom, že ti niekto ublížil. Pretože diabol sa nás veľakrát snaží oblbnúť. Viete, a dnes, keď človek číta všelijaké veci a počúva, sa dokonca dostávame do takých situácií, že veľakrát, no chudák ten Judáš, ja nehovorím, že to nebol chudák, ale niekedy to dotiahneme tú svoju takú empatiu tak ďaleko, že vlastne povieme, že keby Ježiš robil to, čo robil, nehovoril to, čo hovoril, Judáš by ho nemusel zradiť. Ale pozor, tak toto nie je. Judáš nebol prinútený Ježišovi zradiť. Veľakrát sa totiž v našom živote stane to, že útočník je postavený do pozície obete. A obeť do pozície toho, ktorá prinútila útočníka, aby mu ublížila. Judáš mal na výber. Do poslednej chvíle o neho bojoval Kristus. Do posledného okamihu mu dal na výber. Ale rozhodol sa, že odíde. Milé sestry a bratia, dnes sme pozvaní, aby sme preťali puta s ľuďmi, ktorí odišli z nášho života. A zároveň, aby nám Kristus ukázal, že aj títo ľudia zohrali dôležitú úlohu v našom živote. Pretože nám veľakrát ukázali pravdu o sebe, pravdu o nás i pravdu o tých, ktorí sú okolo nás. Ak si svoje zrady, či už tie, ktoré boli na nás spáchané, alebo tie, ktoré sme my spáchali, necháme len pre seba v takej tepličke, ktorú voláme bolesť, stávajú sa pre nás veľkým blokátorom lásky. Robia nás nemilosrdnými. A mnohí ľudia sú takí okolo nás, ktorí povedia, všetko v poriadku, ale keď mi raz ublížiš, jak mi raz ublížiš, tak ti to nikdy nezabudnem. Ľudsky tomu rozumieme všetci, pretože sa chceme brániť. Áno. Ale skúsme sa nad tým zamyslieť lepšie. Keby Ježiš nedal na výber Judášovi, donútil by ho.
Vytvoril by atmosféru strachu. Toho strachu, ktorý lovcoval Judášovým srdcom. Pretože vo vzťahu, kde nemôžeš urobiť chybu, nemôžeš prežívať naplno svoju krehkosť. Len vo vzťahu, kde môžeš urobiť chybu, môžeš naplno prežívať svoju ľudskú slabosť. Preto nás Boh prijíma takých, akí sme. Nevytvára priestor nejakého terorizmu, v ktorom nie je priestor pre chybujúcich, ale otvára svoju náruč. Cirkev, v ktorej nie je priestor pre spovednicu, taká cirkev sa stane elitnou skupinkou frigidných a neempatických ľudí. Spoločenstvo, v ktorom nevieme spracovať aj chybu toho druhého, sa stane sektou, ktorá bude vyčleňovať a vyberať si len tých, ktorí jej vyhovujú podľa nejakého kritéria. Znamená to snať, že sa nemôžem brániť? Že si mám privinúť každého, ktorý mi ublížil? Nie. To vôbec neznamená. Ale vo chvíli, kedy tvoj brat prichádza a tvoja sestra prosí o odpustenie, v tej chvíli máme na stole nášho Pána. A my dnes tu sme kvôli tým, ktorí neprosia o odpustenie. Neviem, či to poznáte, také vzťahy, a predpokladám, že áno, lebo to tak neobchádza to nikoho, že v danom okamihu prežívate naplno vzťahy a zrazu sa pozriete na fotku pár mesiacov si bude jedna. Kde sú tí ľudia? A niekde tu vzadu v srdci nás to bolí. Je na čase, aby sme tých ľudí pustili. Je na čase, aby sme tých ľudí nechali ísť. Pretože my musíme kráčať ďalej. Mnohí však z nás si ťaháme ako keby kamión všetkých možných i nemožných vzťahov od koliesky alebo od škôlky, základnej školy, strednej školy. A nesieme obrovský kamión bolesti. Že tí ľudia sľúbili, že tu budú. A oni tu nezostali. Ale sestry a bratia, okamih najväčšej lásky ukazuje, čo je v našich srdciach. A každá zrada sa niekde začína. Vo chvíli, kedy už sa urobí krok zrady, nevery, klamstva, to je len čerešnička torty, ktorá nie je vidieť. Judášov bosk bola posledná kvapka. Petrovo zapretie len ukázalo, čo v Petrovi bolo. Pilátov postoj odhalil jeho slabosť. Kajfášova a Annášova nenávisť odkryla ich kamenné srdcia. Lotor, ktorý sa rúha Ježišovi, odkryl temnotu a peklo svojho vnútra. Láska odhaľuje, čo je v srdciach tých, ktorých máme okolo seba. Preto vás mnohí, preto nás mnohí opúšťajú. Veľakrát preto, že nedokážu stráviť lásku, ktorá banie a planie v našom srdci. Nie sú toho schopní. Ale pri Ježišovom kríži stojí jeho matka. Stojí Mária Magdalena a iná Mária. Stojí tam Ján. Pretože Kristova láska odhalila, že ich srdce
čo cítili, čo to je. Bolieť, čo je to trpieť, čo je to báť sa pred toho, alebo teda od toho, ktorého miluje. Tí, ktorí neprejdú skúškou, nevydržia. Skúška odhaľuje naše srdce. Preto tiež aj tento večer vďačnosti je večerom uzdravenia našich srdc od vzťahov, ktoré už dávno nie sú živé, ale v našom vnútri vytvárajú všelijaké spojivá, ktoré nás naplňujú smutkom a bolesťou. Kristus nás dnes pozýva celkom blízko k sebe a chce nám ukázať svoj Boh, otvorený Boh. To je môj Boh, ktorý som otvoril pre teba. Túto ranu som zniesol pre teba. A v mojom srdci vďaka tomu je miesto aj pre teba. Len srdce, ktoré dokáže pretvoriť ranu na jazvu lásky, je srdce, ktoré dokáže prijať toho druhého. Srdce, ktoré nie je ochotné zniesť bolesť, je srdce, ktoré zostáva samo. Preto Judáš zostal sám. Preto mnohí velikáni zostávajú vo chvíľke smrti sami. Pretože v ich srdci nebol priestor pre bolesť. Ale v ich srdciach vytvárali bolesť iným srdciam. Ježiš však túto úlohu berie na seba. Podstúpi bolesť sveta